Čavelo všetkým. Tak dnes idem takú prvú dlhšiu jazdu, takže si to vyskúšam konečne. No, že konečne. No, proste si to vyskúšam. Či ma nebude boleť zadok, alebo nohy, alebo proste si to vyskúšam na dlhšej jazde. Do Považskej Bystrice, takže nejakých 130 km cca. A naspäť tiež, takže mohol by som dneska tých 300 km spraviť, možno. Lebo chceme tam aj do tej Malinskej Tiesňavy pozrieť. Tak toto je taký môj veľký test tejto motorky, takže uvidím, ako to bude. Ale vyzerá, že v pohode. Tak viem, že keď človek prejde pár kilometrov, nedá sa to spočítať alebo porovnávať s tým, keď jazdí viac, ale práve o tom je dneska ten deň, že uvidím, ako sa to bude chovať, ako to celé bude, takže tak. Počasie by malo výjsť a musím využívať teraz každý možný pekný deň, lebo to leto tu nie je dlhé. A teraz som prišiel na to, že mi ten displej poriadne svieti do očí, ako sa slnko odráža, a ja na ňom nevidím absolútne nič. A nemám to dobre dotiahnuté, mi to trošku padá, takže budem to musieť ešte dotiahnuť. Aj sa mi to zdá, že sa mi to nakrivo trošku dáva. Takže tými otrasmi to trošku pôjde dole. 21 stupňov. Dobre. Krása. Krása Liptova. Ale je sucho, no. Že ten štít to zvláda. Celkom dobre rozráža ten vzduch, lebo perfektné to je. Normálne to neviem pochopiť, ako je možné, že na Forze bol ten štít obrovský. A aj napriek tomu ma tam prefúkovalo. Nechápem to normálne. Ako je to možné. Možno uhol, sklon nejaký. Ale on si je úplne krpatý oproti tomu, čo bola Forza tam. No neviem, no. Nechápem to. Ide sa z testovačky domov. No domov, ani nie, na Zmrzlinu. Takže na Zmrzlinu a domov. Parádny výletík.